Bratia, vážení a ctení hostia, ale aj všetci tu prítomní, navzájom si srdcu blízky. 13. apríl je pre dolnozemských Slovákov viac ako pamätným dňom. Práve v tento deň, pred 65 rokmi, sa začala nová etapa v živote týchto jednoduchých a pracovitých ľudí, naplnených svojrazným humorom a štýlom života. Na druhú koľaj tunajšej železničnej stanice v Seredi, kde sme sa dnes sústredili, prišiel prvý transport Slovákov z Dolnej Zeme, Maďarska, z Pitvaroša. Na tento transport nadvezovali i ďalšie, z Todkomlošu, slovenského Komlošu, Banhedešu, Albertu, Békéscsaby, ale aj z bývalej Jugoslávie, Rumunska a Bulharska. A to je ten významný dôvod, prečo sme práve dnes tu. Je niečo tak zvláštneho, že v uhrách niet pre ňu rámu. Jedine Slováci, okrem Maďarov, mali svoju otčinu iba v Uhorsku. Táto veľká vlasť prestala byť pre nich dobrou vlasťou, keď museli zažívať príkoria a útlak pre svoju národnosť, ale najmä, keď sa vytýčili politické hranice Slovenska. Slováci na juhu sa ocitli v cudzine a vlasť bola v susednej krajine. Túžba Slovákov po návrate do starej vlasti sa stala práve vtedy veľmi aktuálnou. Príhovoroch, ako mala pani doktorka Piláriková, pán tajomník Matice Slovenskej, mi nezostávalo už nič iné, iba poďakovať za pozvanie, že som sa mohol tohto vášho podujatia zúčastniť a pozdraviť vás a vyjadriť presvedčenie, keďže som poslanec za stranu Smer sociálna demokracia, chcem vyjadriť presvedčenie, že keď sa tu budeme sa stretávať len v lepšom a krajšom Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Historické momenty nezabúda a to, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte, považujem za veľmi pozitívne. Dovolte mi, aby som vás pozdravil menom občanov mesta Sereď a popriam vám veľmi pekný a príjemný deň tu v meste Sereď. Ďakujem. Yeah.
bratia a drahé sestry, pánovi Ježišovi Kristovi. Keď zaschádzame na dnešných spomienkových udalostiach, myslíme iste na tých, ktorí sa udalostiam iba nechápavo či ľahostajne neprizerali, ale stali sa ich hýbateľmi, naši rodičia a starí rodičia. A dnes sa nestretávame len preto, aby sme na dejiny iba spomínali, ale aby sme sa nimi nechali osloviť. Pripomíname si udalosti spred 65 rokov, keď na túto železničnú stanicu včera presne na deň 13. apríla roku 1947 prišiel prvý transport ľudí presídlených z Pitvaroša. Ale nielen na tých 65 rokov chceme dnes myslieť. Už tradične samozrejme vec, každých 5 rokov si pri okrúhlom výročí pripomíname veľmi významný moment histórie, a to je návrat Slovákov do vlasti svojich predkov. Dnes je to, aj keď teda nie dnes, priamo na 14. to nepripadá, ale na 13. čiže včera, bolo 65 rokov od chvíle, kedy na železničnú stanicu do Serede prišiel prvý transport z Pitvarošanov. Po tomto transporte samozrejme logicky naväzovali ďalšie, pretože vlastne dochádzalo už k realizácii celej tej agendy organizátorskej v rámci výmeny obyvateľstva. Nasledovali ďalšie mestečka, oblasti, Tóth Komlož, Slovenský Komlož, Albert, Banhedeš, Bekeščaba, Sarvaš. Hovorím hlavne o Dolnej zemi, pretože tam bolo tých Slovákov najviac, to bola najpočetnejšia časť v Rakúsko-Uhorsku, a tí vlastne boli najviac oslovení, ale myslím ako vnútorne oslovení, nie len z hľadiska tej propagandy a agitácie, ale aj to vnútro sa hlásilo vlastne k tej myšlienke návratu do vlasti svojich predkov. V podstate sa realizovala tá cesta späť do vlasti svojich predkov, ktorá pred, v tom čase to bolo tých 200 rokov, ako vlastne Slováci z hornej časti Uhorska išli na dolnú zem. V nádeji za lepším životom. Od panovníka dostali vtedy určité kusy zeme, ak sa dá vôbec teda o zemi hovoriť, lebo to boli močaristé lokality, nesmierne ťažké, zložité z hľadiska života, ale tí Slováci boli natoľko schopní a akcie schopní naozaj, že premieniali, vedeli premieniať tieto močaristé pôdy na úrodnú černú zem. Dnes tam vidíme nádhernú čiernu zem. To je produkt práce týchto pracovitých ľudí. Takže bol to vlastne návrat do vlasti svojich predkov, odkiaľ odišli pred tými 200 rokmi vtedy, v tom čase. Dnes hovoríme, že je to už takmer 270 rokov, čo Slováci vtedy išli dole. Takže bolo to ťažké. Ja sama nie som účastníčkou tohto zložitého obdobia, pretože som sa narodila hneď po 48. Čiže po tých zložitých procesoch, po usadení sa, kým sa to všetko poutriasalo. Mnoho razy prichádzali do obydlí, ktoré boli veľmi poznačené takou nevraživosťou tých, ktorí opúšťali tie domovy. Vytrhané elektrické káble, vybrané zárubne z dverí, poškodené domy. A do týchto domov ich vlastne osádzali, a oni v takom pocite krivdy vlastne toto všetko znášali, lebo oni opúšťali tie domy v dobrom stave, ale v nádeji, že idú domov.
A táto myšlienka ich posilňovala, ale mnohorazí v styku a v kontakte s realitou aj zarmucovala a poškodzovala. Takže bola to jedna etapa, ja ju tak vnímam, chápem, že to bola etapa, ktorá bola veľmi zložitá, veľmi ťažká a vďaka Bohu je za nami. Myslím, že teraz na nás všetkých je, aby sme každodenne preukazovali v jednote všetkých tých veľkých štátov a veľkej Európy, v ktorej sa nachádzame, aby sme preukazovali schopnosť žiť a budovať si naozaj tú vlast, po ktorej tak tí naši predkovia túžili. Tak, pani farárka, ste v Sredni na akcii Matice Slovenskej. Kde vy slúžite inak počas ostatného obdobia? Áno, ja slúžim v Evangelickom cirkevnom zbore v Sládkovičove, kde patrí ešte aj vlastne filia Malá Mača a diaspora Veľká Mača. Práve do tohto cirkevného zboru Sládkovičovského 13. apríla roku 1947 sa po presídlení nasťahovalo najviac rodín, to asi 175 rodín z Pitvaroša. Máme naozaj skutočne požehnané spoločenstvo. Títo ľudia si aj kostolík, ktorý vlastne dnes máme, prebudovali z hospodárskej budovy, ktorá bola zakúpená po presídlení. Takže skutočne máme za čo ďakovať aj Pánu Bohu, a to predovšetkým, a aj im. Pani Valkyová, zúčastnili ste sa tejto akcie, vy ste priamo pamätnička, alebo patríte medzi presídlencov? Ja patrím medzi presídlencov. Keď som sa sem presťahovala, som mala 5 mesiacov. Malinká som sem prišla, som veľmi hrdá, že som presídlenka. Aj toto stretnutie ma strašne potešilo. Na srdci, na duši, až mi slzy vypadli. Bolo to krásne stretnutie, dúfam, že ho za 5 rokov zopakujeme a veľmi sa teším. Pani Kramarová, ako sa podielal Matica na tomto zaujímavom a peknom podujatí? Takže miestny odbor Matice Slovenskej spolupracoval, jednak sme zháňali program, pretože vlastne pani riaditeľka základnej umeleckej školy aj zástupkynia sú matičiarky veľké, tak som veľmi rada, že vlastne robia aj takúto kultúru folklórnu okrem tých moderných tancov. A samozrejme sme sa podielali aj pri organizovaní, hoci hlavným organizátorom bola pani doktorka Piláriková, spolok Slovákov z Maďarska. Stretli sme sa s ďalšími účastníkmi tejto akcie, s presídlencami z Maďarska. Koľko ste mali rokov? 3,5. A rodičia vám zvykli rozprávať o týchto udalostiach? Rodičia nám veľa o tom hovorili, starí rodičia takisto, a potom príbuzní, a každý, kto len mohol. A vy? No ja som mal vtedy 10 rokov. Dnes mám 75 a tedy som mal 10. Takže vy si ďaleko, ďaleko lepšie pamätáte na tieto udalosti? No, ja si pamätám. Ja som chodil aj do školy tam, v Maďarsku, v slovenskom Komloši, to akože slovenské školy. A aj som dostával od svojho učiteľa, keď som, nedaj Bože, hovoril viacej po slovensky, ako bolo treba. A smutné na tom bolo to, že ten učiteľ v roku 1919 zorganizoval slovenský spevokol a volal sa slovenským menom Ľachata. Ale už keď mňa vyučoval, tak už mal pomaďarčené meno Lugoši, lebo ináč nemal možnosť robiť si svoje povolanie učiteľské. Taký bol prístup maďarských vládnúcich vrstiev voči Slovákom, ktorí žili v Maďarsku. Toto si teda pamätám a som rád a ďakujem mojim rodičom, že sa rozhodli vrátiť sa naspäť do vlasti svojich predkov a že dokázali prekonať to, že opustili vlastne to, vybudovali tam krásnu dedinu, majetky. To proste zanechali a rozhodli sa vrátiť tu, kde sa nám naskytla národná sloboda a neboli sme národne utláčaní. Takže ako sa pozeráte, alebo ako vidíte to, že súčasná mládež vie veľmi veľa o týchto udalostiach? No, súčasná mládež o týchto udalostiach vie veľmi málo.
Súčasná mládež je traktovaná médiami o Európskej únii a o všetkých možných veciach. A pritom ale si neuvedomuje, že všetky štáty v Európe sú založené na tom princípe aj na národnom a na tom, že proste cítia spolupatričnosť. Naši mladí ľudia sú odkázaní v tejto situácii, aká je dnes, ísť do sveta, tak ako volá kedy, keď si spomeneme na tú pieseň, že keď sa Slovák do cudziny poberal, lebo dopracovali sme sa k tomu, že mladí ľudia nemajú uplatnenie, musia ísť za existenciou do sveta. A stretol som sa už s niektorými mladými, ktorí si práve tam v tom šírom svete uvedomia, že kam patria, kde sú ich korene a hlásia sa, tam prichádzajú na to, že máme mať ako sa poučiť z histórie a máme spoludržať ako národ. Ďakujem.